Tu máme denný vlog číslo 2. Počkaj, more, čo si horí. Ukáž, daj mne, ja budem. To je Markusek. Počkaj. To je kameraman, hlavný kameraman, som ja. A kam išiel Guber? Kameraman. Nevieme. Tu je Jojdo. Tu je čo? Tu florbalisti. Ja nie som Chris. Ale si. Ja som určite Chris. To určite. Je si taká. No. Borbej, daj mne, ja idem kamerovať. Tu dávam kamerovať. Daj mne. Angry Bird. Ide Guber. Musíš ho nakamerovať. Ideme o mesiac, aby sme... Dobrý deň, pani učiteľka. Čo máme zase? Keď ho cíni, tak prehraj. Takže, dámy a páni, natáčame denný vlog číslo 2. Odkopnem ti hlavu. Dneska si povieme niečo o... Dneska si povieme niečo o Verone. Dneska si povieme niečo o tejto škole. Takže... Borbej, čo si myslíš o tejto škole? Že sa ťa to vypadneme, konečne nebudem vidieť po každý deň. Tam išla, tam. No. Jojdo, čo si myslíš o tejto škole? Po prípade o maďarskej, druhej strane. Takže, Miško, čo si myslíš o škole? Maďarská, nože. Ešte raz? Neboj sa tej kamery, nehry si je do matky. Maťo, Maťo si... Tak určite, a ja si myslím, že tejto škole, že to tam môže dať ako... Ale nie, tak ja som nemyslel... Maťa to berie ako srandu, všetko GTA. Trošku! Najmudrejší človek. Povedz nejakú múdru vetu. Alkohol, sex, drogy. Každý sa bojí našeho denného vlogu do matky. Nikto nie je na chodbe. Iba tuto. Dievča! Ale to je tá stera, kurz na vyžuvi. Tu rozbije Joža. To. Ešte hej. Tam nejdem. Tam nejdem. No, kto ide? Ide. Ide ovečka. Ide pán školy. Dobre, končíme, lebo ide... Končíme náš denný vlog číslo 2. Ide